3, 2, 1, štart. Takže zdraví vás KCMT Shop. My teraz odpovedáme na tie otázky, ktoré ste nám písali v tom príspevku, že chcete vyspovedať KCMťákov. Takže prvá otázka na mňa znela. Pre môjho obľúbenca Paťka bola nejaká chvíľa s nejakou mladou v sklade? Keďže sklad máme taký, ako máme, čiže tam sa nedá. Ale akože každý, keď má chvíľku, napríklad Čuňo, Kladivo alebo ja, tak tu máme Anastáziu figurinku a s ňou sa ako dá, drží, nič nepýta, nie je, vieš ako. Otázka pre Kladiva. Otázka pre Kladiva. Ja som Kladivo KCMT. Otázka pre Kladiva. Keby si bol do polpása, keby si doma mal do polpása vodu v vriacu a na tebou by lietali sršne, nehal by si sa poštípať, alebo by si skočil do tej vriacej vody? Radšej sa nechám poštípať, ako by mi mala zliesť koža. Otázka pre Paťa. Ja len, že prečo máte veci a boty prevažne od Vancu? No, prevažne od Vancu. Vans. Neviem, kde je Mikina. Všetko Vans, no lebo Vans, no Vans. Všetko Vans, lebo Vans. Vans je v móde, Vans je Vans. Dobre, stačí, už to nepreháňajme. Aká bola vaša najdivnejšia zarobená koruna? Euro? Najdivnejšia zarobená koruna, to bola minulý rok na Grey Festivale, keď prišiel typek, nechcem ho uraziť s kockatou hlavou, a bral všetko po ruke, čo bolo proste kockované, peňaženku, dámske ponožky, keby som mal slipy, tak ešte aj slipy kockované zoberie. A čo bolo na to najlepšie, že ešte mi nehal proste aj tringel 5 €. Tedy som sa fakt, že potešil. Otázka pre Kladiva od Paťa. Máme ešte poličky? Áno. Otázka pre Paťa. Bol nejaký fakt, že trápny moment? Ak hej, aký? Fakt, že trápny moment. Keď prišla tu na slečna a vyberala si topánky, keď som jej dal 42, boli jej veľké, dal som jej 41, boli jej malé, a keď som jej dal 40, tak mi povedala akurát, vtedy to bolo dosť trápny moment aj pre mňa, keďže som jej nevedel odhadnúť nohu. A niečo iné by si vedel odhadnúť? No. Otázka pre Čuňa. Zdravím vás, ja som Čuňo KCMT. Otázka pre Čuňa od Paťa. Kedy dostane masážne kreslo? Nikdy. A ešte tu máme záverečnú otázku. Pre Paťa. Natočili by ste niekedy porničko? Ak áno, za akých podmienok? Keď už otázka na telo, tak poriadna. Keď už otázka na telo. Keby mala baba poriadny bubon, vedela to so mnou poriadne roztočiť a mala neunavnú odstredivku. Vtedy by som sa fakt, že na to dal. Ešte brinziaky. Ešte jedna otázka pre Paťa. Chcem sa opýtať, koľko kilo soli ide do brinzákov a koľko borúvky do borky. Začínam zakladať liehoreštiku. Fúha, takže keďže zakladaš liehoreštiku, takže by si mala tú soľ odhadnúť, no a s tou borúvkou, ak ti poradím, tak kanadské losy to nosia normálne na tých parohách a vtedy ti stačí tak 2-3 borky na liter borovičky a vtedy to je, že fakt, že... Papík, zdraví vás Paťko KCMT, je Šerchán. Čaute.